Ahojte, my vám dnes predstavíme pokusy z kuchyne. Moje meno je Kika, toto je Daniela a Deňa a toto je Slavka a Tonka. Pomocou jednoduchých pokusov, ktoré dokážeme urobiť aj u seba doma v kuchyni, by sme vám chceli predstaviť niektoré z vlastností plynov. Najprv si však musíme nejaký ten plyn vyrobiť. Mohol by to byť práve oxid uhličitý. Postup je veľmi jednoduchý. Najprv si prichystáme pomôcky. Budeme potrebovať sódu bikarbónu, ocot, lyžičku, plastovú fľašu, zápalky, lievik, sviečku a balón. Najprv do fľaše nasypeme pomocou lyžičky sódu bikarbónu, asi 3 lyžičky. Zalejeme 2 decilitrami octu. Ocot reaguje so sódou bikarbónom za vzniku oxidu uhličitého. Ten sa zachytí do balóna, ktorý sme nasadili na hrdlo fľaše. Jeho prítomnosť dokazuje aj pokus so sviečkou, pretože, ako vieme, oxid uhličitý bráni horeniu, preto sviečka zhasie. Ako si môžete všimnúť, balóny môžu nadobúdať rôzne nestále tvary. Pozrite sa, do akých tvarov sa nám ich podarilo nafúknuť. Jeden je väčší, druhý zas menší. Rovnako rýchlo sa balóny nielen nafúknú, ale aj sfúknú. To preto, že plyny majú nestály objem a sú prchavé. Vráťme sa ale k oxidu uhličitému. Je to plyn, ktorý vzniká reakciou sódy a octu. Teraz vám predstavíme jeden zábavný pokus, ktorým dokážeme prchavosť tohto plynu. Na pokus potrebujeme jar, sódu bikarbónu, pohár, tanier, lyžičku, ocot a farbivá rôznej farby. Do pohára nasypeme asi 2 lyžičky sódy bikarbóny, ktorú zmiešame s troškou prostriedku na umývanie riadu a pár kvapkami farbiva. Pomiešame a zaláme 1 decilitrom octu. Sledujeme, čo sa bude diať. Výsledkom bude krásna sopka s plynmi oxidu uhličitého. Avšak keďže, ako vieme, plyny sú prchavé, tento vybuchujúci experiment prebehne veľmi rýchlo. Dúfam, že sa vám naše pokusy páčili a že si ich vyskúšate skoro aj vy.